môj kamarát by vedel na toto krásne odpovedať. On mi presne hovorí, že som ťava a že keď je tam nejaká voda v jeho byte, tak tá zmizne, keď som na jeho návšteve. Vítejte v minikastech Klaudia zdraví. Krátké rozhovory a 3 otevřené tipy, jak zůstat v psychické i fyzické kondici podle známých osobností. V hotelu Aria je se mnou člověk s mnohými přesahy, který se pohybuje před kamerou, v médiích, ale také v realitním biznisu, Michal Gajdošek. Ahoj, Michale. Ahoj, Klaudia, ďakujem za pozvanie. Michal, my to tak dáme teraz originálne a budeme rozprávať po slovensky. Teším sa. Prečo nemáš rád, keď ti hovoria, že si model? Model je takéto zaškatulkované slovo, ktoré mi evokuje hneď, že je niekto asi trošku menej inteligenčnejší na tom a preto to asi nemám rád a preto sa tak ani nepredstavujem nikdy. Ty máš na sieťach 45 000, ešte viac, sledujúcich. Také niečo. Pre mňa to je úplne originálne stretnutie. Ja som sa nikdy s influencerom nestretla a to tiež nemáš rád, tak to prečo? To je ďalšia vec, s ktorou sa tiež nestotožňujem, lebo nie som nejaký známy herec alebo spevák, ktorý si získal fame vlastne herectvom, alebo teda spievaním, ale bolo to tým, že som bol v reality show a nepovažujem týchto ľudí za originálnych influencerov. Prezentuješ sa tiež ako človek, ktorý sa zaoberá zdravým životným štýlom, cvičením a podobne. Čo tebe funguje, že pri všetkých tých aktivitách sa udržiavaš v telesnej a mentálnej kondícii? Že som začal poriadne počúvať svoje telo. Keď cítim, že som unavený, tak si láhnem spať. Keď cítim, že nemám jesť, tak nejem. Nevadí, že je 7 hodín ráno alebo 9 hodín ráno, musíš raňajkovať. Žiadne nemusíš. Proste sa naješ 4, keď si hladný, ješ spať, keď si hladný a to je to najdôležšie. Počúvať sám seba a myslím si, že veľa ľudí to nerobí. Alebo keď vás bolí brucho, tak mali by ste premýšľať, čo som dneska zjedol, prečo ma to brucho bolí a nevykašľať sa na to a hľadať fakt tú príčinu toho, aký problém tam je. Máš niečo, čo tebe osobne funguje ako taká vychytávka, áno, to je Michalov tip po stránke mentálnej a po stránke fyzickej? Mne najlepšie funguje pohyb. Ja aj keď napríklad celý deň sedím doma, tak sa cítim zle, psychicky, nevyplavujú sa mi hormóny šťastia, ale okamžite, keď začnem jakýkoľvek pohyb, či to je chôdza, alebo idem do fitka, hneď sa mi vyplavujú hormóny šťastia a toto ma udržuje jak mentálnej, tak aj fyzickej pohode. Možno si svojím spôsobom závislý na pohybe, ale ako sa to prejavuje, keď vlastne je ten deficit toho, že nemôžeš sa hýbať, nemôžeš športovať, cvičiť? Veľmi to vidím, keď som chorý napríklad. Mal by človek ležať v posteli, človek sa nehýbe, ide akorát tak na záchod a do postele späť a presne, tá psychika je ovplyvnená tým, že sa tie hormóny šťastia nevyplavujú a ja sa cítim zle. A tým pádom áno, aj sa možno k niekomu chovám zle, viacej som podráždený a nič sa mi nechce. A je to taký kolobeh, že keď už sa človeku nič nechce, tak potom už ani nič nerobí a je to ešte horšie a horšie, že vlastne toto cyklík horšiemu. Takže vtedy treba stať. Ako pracuješ s úzkosťou alebo takou trémou, pretože pracuješ v médiách, pred kamerou? Ako to máš? Paradoxne to influencerstvo mi veľmi pomohlo, lebo človek sa natáča, selfiečka a hovorí pritom priamo do kamery. A teraz, keď vlastne ma natáčajú už aj kamery, tak nemám s tým žiadny problém. Paradoxne zase ešte, keď som bol na základnej škole aj na strednej, ja som mal úplne trému sa len postaviť pred mojich spolužiakov, ktorých poznám, 25 ľudí a som sa tam klepal. Takže mne ten influencing v tomto strašne veľa pomohol. Takže odporúčam sám sa natáčať ako dobrú prax. Vravel si, že vlastne počúvaš svoje telo a podľa toho sa aj riadiš v tom životnom štýle, v tých každodenných možno rutinách. Si organizovaný, neorganizovaný, alebo je to nejaká vedomá neorganizovanosť? Sám vlastne neviem, ako to je a áno, som veľmi spontánny človek, ale počúvam to svoje telo a mám 36 rokov, za tých 36 rokov som sa už veľa o tom tele naučil, takže už to mám zaužívané a keď je tam niečo nové, že teraz ma bolí brucho tu alebo tu, tak to som už mal, tak viem, že čo mi presne je. A máš aj nejaké úlety? Samozrejme, ako každý človek má a tiež som mal 25 rokov a stravoval som sa, že môžem všetko zjesť a nepriberiem, takže samozrejme milujem sviečkovú a dám si aj parené buchty s makom a milujem to samozrejme. Michal, ty si skoro ako taký dromedár, ťava.
a vieš, kam mierim. Tak prečo toto zvieratko? Môj kamarát by vedel na toto krásne odpovedať. On mi presne hovorí, že som ťava a že keď je tam nejaká voda v jeho byte, tak tá zmizne, keď som na jeho návšteve. Takže ja pijem strašne veľa vody, mne chutí tá voda, ja sa na ňu teším každý deň, keď sa zobudím, vypijem hneď 3 poháre a môj deň začína s vodou. 3 doporučení Michala Gajdošeka pro dobré fungování. A to je, že den začíná s pitím vody, miluje vodu jakoukoliv teda, ale hlavně teda tu čistou. Dál naslouchá a poslouchá své tělo a zatím vším je pohyb, který mu slouží tak pro tělo, jako i mysl. Ďakujem, Michal. Ďakujem krásne za pozvanie. Všetko dobré. Nech sa Aj ti darí tebe. v novom roku. Ah. Tak no. Ahoj, ďakujem.